Tak, ja vás zdravím, přátelé, ďalší týždeň pred nami, no a v rámci tohto týždňa by som rád spravil všechny priečky, respektíve rošty, respektíve prípravu na to, aby sme celý dům zateplili zevnitř. Tak, v podstate veškerý materiál už máme prichystaný. Teď, čo sa týka izolace. Budeme izolovať zevnitř. Rozhodol som sa teda, že budeme izolovať tvrzenou vatou 8 cm tlustou. Budeme robiť dve vrstvy, ktoré budeme prekryžovať, takže spravíme 16 cm izolace. Na to si musíme spraviť rošty na sadrokartóny. Sadrokartón už máme prichystaný. Chýba nám pouze izolace a srandou je, že zehnať dneska tvrzenou vatu je velice obtížné. Sehnali sme ju. Sranda je tá, že dneska to už není o tom, kdo to dá za najlepšiu cenu, ale kdo to dodá. Tak, to sa dozvieme teda za 2 týždne. Za 2 týždne by mala doraziť. No, medzi tým vlastne spravíme priečky a ja začnem od konca, pretože tu mám materiál, aby mi to nezalezalo, tak si budem postupne posúvať vpřed. Samozrejme budem počítať všechen materiál, ktorý spotrebujeme tak, ať to vy máte čo najjednoduchšie. Tak, let's go! Ďalší deň, malá zmena. Zmena v tom, že som si neuvedomil, že ja teraz vlastne robím rošty klasické, ktoré sa robia standardne. Lenže pokud ja budem dávať izolácii vlastne 8 a 8 cm, dve vedľa seba, tak môžem použiť iný materiál, a tým je třeba tento, ktorý má zhruba tých 7,5, necelých 8 cm. A pokud ja ho použijem v podstate na priečky, tak jednu vlastne vrstvu si budem dávať za to a druhú do toho. Tým pádom vlastne si trošlinka uľahčím život. No a nejak si to tu budem teraz musieť nakombinovať. Ale je to práve preto, že používam inú formu, než som zvyklý. Takže jednu stranu som vyřezal, vytrhnem ešte ten spodek, túto už teda dodelám tak, jak to mám prichystané. Vrch si privařím, no a budem pokračovať vlastne celú túto dĺžku a vlastne profilmi. To sú vlastne de facto priečkové profily, ale ja ich budem dávať vlastne ako keby ke zdi. Takže uvidíme, jak to celé vypadne.
Teď řeším vlastne priečku medzi ložnicou a obyvákom. No a aby som zase niečo ušetril samozrejme, tak som vymyslel, že vlastne nám zústal zbytek polikarbonátu, ktorý má rozmer 205 na 155. To znamená, že pokud by som spravil dvoje dveře z centimetrového tlustého polikarbonátu do ložnice a do kúpelky, tak vlastne nemusím kúpovať dveře. A teď vlastne len musím vymysleť nejaké pojezdy na to. Problém je v tom, že zítra, pozítří je Silvester, všichni majú vlastne zatvorené teraz. A jelikož majú všichni inventúry, takže budem to musieť nejak ako keby de facto improvizovať, nicméně. Bude to tak, že spravím otvor na 75 cm, no a pak to budem musieť nejak dokončiť, no proste. Hold, nedá sa všechno a naraz. Nicméně priečky vlastne všechny už sú prichystané a už som začal robiť aj strop. Strop bude vo výške 253 cm, pokud ho znížim o sadrokartón, budeme zhruba na nejakých 252 cm, ale je tam stále nejaká rezerva. Takto som si to prichytil ku zdi a vlastne k tomuto ešte určite spravím nejaké zábery, pretože sa mi to líbí, jak som si to všechno prichystal. Vlastne je to v rovine. Je to presne tá tloušťka desky, ktorá mi zostala ako zbytek z desek, ktoré som si napilil. A toto celé sa pak vyplní ešte polystyrenom a zapiení a tu bude vlastne tá rohová a účková lišta, ktorá je vlastne na sadrokartón na doraz, takže by to malo pekne vychádzať na hezky. No, uvidíme a začnem pak dávať vrch. Ale ja by som rád aj pokračoval, ale potrebujem spraviť priečku, takže prioritne teraz priečka, dneska dodelám priečku a pokud sa podarí, tak dneska dodelám strop v ložnici, pak spravím druhú stranu priečky, pretože vlastne tam budú tí pojezdy a dverže sa budú zasúvať do priečky, ať vlastne ušetríme nejaký prostor, ale musím to spraviť tak široké, aby sa tam vlezla ešte vlastne veškeré vývody z rekuperácie vzduchu, ktorá pôjde vlastne do spodu. A potiažmo môžu ísť samozrejme aj z boku a inde dolu, ale zatiaľ som predpokladal, že by to mohlo byť tady by to ničomu nemalo vadiť. A je pravdou, že by som si mohli zistiť, jak je to s tým návesom, jestli to tam vychádza. A idem sa na to pozrieť teda hneď. Tu končí vlastne nosník. Takže stadiaľ to by som si spravil kastlík, alebo by som šiel rovno priamo dovnútra, alebo stadiaľ to by sme sa dostali z rekuperácií ven. Ono, čiste teoreticky tá rekuperácia môže byť priamo v tomto mieste. Dobre. Tuto je ten nosník, to znamená, že jeden šrob, druhý šrob. To znamená, že pokud budeme mať začína priečka odtadiaľ to sem, tak toto je priestor na to, aby sme vyťahli rekuperáciu vzduchu. Takže pokud spravím takto širokú priečku, tak eventuálne by to malo všechno vychádzať. Jo, bude to dobré. Hlavne je to rýchle, takže není nad čím rozmýšľať, proste jeden moment.
Alebo by sme ten náš kontajner, ktorý som teraz vlastne začal robiť, mohli na ten dať na ten náš a mali by sme tak 3-patrovú budovu. Nie? Tak jeden dál.